Naozaj tu musíme byť tak dlho. Ale veď sme len teraz prišli. Áno, ale ja neznášam pohreby. Aspoň tých pár povinných minút by sme tu mali zostať. To no, ale keby sme odišli, nemuseli by sme Alejandre kondolovať. Ale ja jej chcem kondolovať. A potom je tu Rocío a určite mi bude vyčítať tú oslavu v klube. Tieto kvety mi spôsobujú hroznú alergiu. Aj keď som sa nikdy nekamarátila s Alejandrou, súcitím s ňou. Je to predsa hrozné, čo sa jej stalo. Tá ironia, nie? Alejandra je jediná z nás, ktorá mala pekný vzťah so svojou matkou. Vidíte, aký je ten život nespravodlivý? Keby niektorého z našich rodičov zabili, nikto by tak netrpel. Takže celý čas ste boli vo svojej kancelárii? Áno. Povedal som to vášmu kolegovi. A boli ste sám? Nie, so svojou šéfkou. Kto je vaša šéfka? Monika San Miguelová. Pamätáte si, kedy ste prišli a odišli? Nie, to teda nie. Tak sa skúste rozpamätať. Tento údaj je pre nás dôležitý. Môžem len hádať. Neviem, možno od 12. do 3. popoludní. Viete, ja vôbec nechápem, prečo som vlastne tu. Veď ja s tým nemám nič spoločné. Señor Huertas, teraz nejde o vás. Vyšetrujeme predsa señoru Moniku San Miguelovú. Rosario, čo ty tu robíš? To si hovorím aj ja. Čo tu robíš ty? Vždy si ma volala, aby som sem prišla, že to tu môžem využiť. Myslela som si, že nebude žiaden problém, veď si mi dala aj kľúče, tak... Áno, ale mohla si mi dať aspoň vedieť, že sem ideš, nie? Áno, áno. To máš teda pravdu, prepáč. No, to je jedno. Vlastne to nie je nejaký problém. Som tu, lebo mi volal Don Pedro, sused od vedľa. Vážne? Áno, vraj je tu problém so zavlašovaním. Povedal ti to, ale nič si mi neodkázala. Prepáč. Prepáč, Rosario, celkom som na to zabudla. Prepáč. Tá hlava. Kde ste, kto pomôže mi? Počula si to? Rosario, ani nevieš, ako sa hanbím, že ti toto musím povedať. Tak už hovor, veď sme priateľky. Áno, hej, jasné. Tak potom? Nikto sa to nesmie dozvedieť. Ani môj manžel nie, hej? V poriadku, to nie je problém. Budem mlčať ako hrob. Tak hovor. Ja som tu s priateľom. No to vieš. A hráme sa takú hru. On zbožňuje hrať rolu obete a preto je pripútaný. Ale trošku to už preháňa, nič viac. No to chápem. Ale vieš, on je nahý a bolo by mi to hrozne trápne, keby si ho tam tak videla. Prepáč. Nie, nie, neboj sa. Neboj sa. Idem za Donom Pedrom, či by nám mohol nejako pomôcť. Súhlasíš? Ide. Odpočinutie večné daj jej, pane. Svetlo večné nech jej svieti. Vo svojom srdci. Poďme. Mama. Poď. Poď.
Alejandra. Naozaj mi je to ľúto. Ďakujem. Dobre, chápem, čo prežívaš. Áno, áno, verím ti. Pre mňa to bolo to najkrutejšie, čo som musel v živote prežiť. Vieš, niekedy si myslím, že bez mami nebudem môcť žiť. Pozri. Viem, nie je to veľa, ale rád ti kedykoľvek pomôžem. Je to veľa, Manuel. Som ti veľmi vďačná. Mladý, krásny, skazený. V hlavných úlohách v slovenskom znení Petra Vajnová, Marta Sládečková, Helena Geregová, Vladimír Kobielsky, Ivan Šandor, Barbora Chlebcová, Lucia Vrablicová, Matej Lando, Dušan Cinkota, Lenka Košická, Miroslav Trnavský, Štefan Martinovič, Peter Jamrich, Zuzana Dančiaková, Dušan Sabo, Peter Kolárik, Linda Zemánková, Jan Grešo, Judita Bilá, Pavol Plevčík, Vanda Ružičková, Daniela Mackovičová, Andrea Kiráľová, Tomáš Horvát, Jan Morávek, Lívia Bielovič, Zuzana Kizeková, Martin Vitek, Jana Valocká, Boris Alkalagi a ďalší. Ahoj. Rosia. Môžem si prisadnúť? Isté. Ty sa tu modlíš? Povedzme, že sa rozprávam so svojím otcom. Toľko som mu toho chcel ešte povedať. Ani neviem, či ma počuje. Celkom určite ťa počúva. Plačem ako malý chlapec. To je normálne. A čudné by bolo, keby si nič necítil. Ďakujem ti, že si prišla. Musíme sa ponáhľať. Čo sa stalo? Odchádzame. Prečo? Pretože ťa vezmem k lekárovi, tak ako si chcel. Chcel si to, nie? A prečo si sa rozhodla zmeniť názor? Nezmenila som názor, len nechcem, aby si myslel, že ťa tu hádam väzním. Ponáhľaj sa, musíme si pohnúť. Povedz mi pravdu, kam ideme? Ja sa ťa len snažím chrániť, hej? Ale ak nechceš, tvoja vec.
obrad bol veľmi pekný však. Áno, veľmi pekný. Alejandra, ak by si si chcela na chvíľu ľahnúť, to nie je žiadny problém. Nie, radšej zostanem ešte chvíľu tu v obývačke. Mali by sme si niečo zajesť. Najmä ty veci celý deň nič nejedla. Áno, pripravím ti cestoviny, ktoré máš tak rada. Nie, Santi, ďakujem ti, ale nie som hladná. Ale vy sa môžete najesť, dobrú chuť. Ale aj ty si predsa musíš niečo dať, niečo si vypieš. Nie? Nie, naozaj. Jediné, čo chcem teraz urobiť, je poďakovať sa vám, vám obom. Veľmi pekne ste sa ku mne správali. Pre mňa teraz veľmi veľa znamená súcit a opora, ktorú mám vo vás. Ďakujem. Nie, nám nemáš za čo ďakovať, Alejandra. Nie. Ak je tu niekto, kto má byť vďačný, tak sme to my. Odkedy ste sem s mamou prišli, vrátili ste do tohto domu život. Mm-hmm. Ale v každom prípade boli ste ku mne dobrí, naozaj. Viete, chcem odtiaľto odísť. Z nášho domu? Nie, strýko. Z krajiny. Poď ďalej. Tak čo, Artura? Spomenul si si, o čo som ťa prosil? Samozrejme. A? Žiaden z mojich kontaktov nevie, že by si niekto v týchto dňoch najal takého týmka. Viem, že ťa to veľmi trápi. Je to veľmi čudné a hlavne Alejandra zostala sama. Nie, to nie. Nie je sama, má tu ešte mňa. Dobre. Privedieš ju bývať sem k nám? Nie. V týchto chvíľach určite nie. Má tu svojich príbuzných, zatiaľ býva u nich. A kam by si chcela odísť? Vrátim sa do Spojených štátov. Alejandra, ale ty v týchto chvíľach najviac potrebuješ spoločnosť. A čo tam budeš robiť? Využijem to, že mám americké občianstvo a niečo sa už hádam nájde. A škola? Neviem. Strýko, ver mi, neviem. V tejto chvíli ma nezaujíma ani škola, ani nič podobné. Ale veď je už pomaly koniec školského roku, Alejandra. Ja viem, ale chcem odísť čo najskôr a čo najďalej od tohto všetkého. A čo bude s Davidom? Pozrite sa, čo som našiel. Kde? Tu, neďaleko. Ale kde presne? Pri Rokline, tam v tom hustom kroví. Určite tam bol schovaný ten, čo strieľal. A viete, z akého typu zbrane to je? Dovolte, senior. Vyzerá to, že je to z poľovníckej pušky. Ako si môžete byť taký istý? Nie som si istý, ale pamätám sa, že som také videl, keď som pracoval na predchádzajúcom mieste a chodili sme na poľovačky. Keby ste niečo videli, dajte nám vedieť, prosím. Áno, senior, veľmi rád. Priniesol som ti bombóny, ktoré máš rada. Ďakujem ti veľmi pekne. Neochutnáš jeden? Nie, teraz nie, neskôr. Radšej využ, aby som ti povedala niečo, o čom som sa práve rozhodla. Čo také? Odídem odtiaľto. Dobre. Netráp sa. Keby si niečo potrebovala, vieš, že náš byt je aj tvojim bytom. Môžeš u nás zostať, koľko len budeš chcieť. Nie, zle si rozumel. Ja chcem odísť z krajiny.
Tu už nechcem zostať ani jedinú sekundu. Otec? Esteban. Ahoj. Dobre, že si prišiel. Čo sa stalo? Toto priniesol jeden zo zamestnancov. Našiel to nedaleko chaty. Čo by to malo byť? Vyzerá to ako nábojnica z poľovníckej pušky. Že by... To je čudné, nie? Esteban, je možné, že sa mýlim, ale odnesiem to na políciu. Mohol by to byť dôkaz. Áno, to urobíš dobre. A ja si to myslím. Nie. Takéto niečo by si mi teraz nemala urobiť. David, pochop ma, prosím ťa. Nemôžem žiť tu, v tomto hroznom prostredí, kde zabili moju mamu. Ale Alejandra... Počkaj, neprerušuj ma, áno? David, s mamou zomrela aj určitá časť zo mňa. Vieš, ja... Cítim, že nebudem môcť znovu začať, ak tu zostanem, David. Mám na tieto miesta priveľa spomienok. Ja viem. Veď ja to... Ja to dokážem celkom pochopiť, ale potom mi povedz, čo bude ďalej s nami. No čo, povedz mi, čo bude ďalej s našim vzťahom? Ale náš vzťah sa predsa nemusí skončiť. To, že budeme odlúčení, nič neznamená. Chvíľu môžeme počkať. Počkať na čo? Kým zas budeme spolu, David. To je veľmi neisté, Alejandra. Ja viem. Ja viem, láska moja. Ale trochu to závisí aj od nás, nie? Alejandra, prosím ťa, nedovoľ, aby sa toto skončilo. Nesmieme urobiť chybu. Stálo nás veľa námahy vybudovať si toto, čo máme. Prosím ťa, nehovor, že by sme o to mohli prísť. Ahoj, Roberto. Pri telefóne Rosario de Santana. Ako sa máš? Prepáč, že volám tak neskoro. To je v poriadku. Ale mal by si niečo vedieť. Hovor. Ako si mi volal a pýtal sa na Veroniku. Išla som na vidiek vyriešiť jeden problém a hádaj, koho som tam nenašla. Veroniku? Áno. Ďakujem. Opatrne. Veronika, prečo sme tu? Nie si rád, že sa vraciame do nášho hniezdočka lásky? Ale aké hniezdočko lásky, Veronika? Gabriel, tu sme predsa strávili najkrajšie chvíle nášho vzťahu. Nepamätáš sa? Nie, ja ani nechcem na nič spomínať. Ako chceš, poď. Musíš si tu trochu odpočinúť. Opatrne. Pomôžem ti, pokvar môj. Opatrne! Viem. Odpočívaj, pokladík môj, hej? Veronika. Kam ideš? Chcem ťa len potešiť, prepáč. Veronika, nemôžem tomu uveriť. Čomu nemôžeš uveriť? Sľúbila si, že ma vezmeš do nemocnice. A kam si ma priviedla? Zabudni aspoň na chvíľu na tú paranoju, Gabriel. Snažím sa ťa ochraniť pred tými, ktorí ti chcú ublížiť. Ale prosím ťa, Veronika. Odvez ma, môže to byť vážne. Odvez ma do nemocnice. Láska moja. Láska moja, poklad môj. Upokoj sa. Prijala som rozhodnutie, ktoré sa mi zdalo najrozumnejšie. Požiadala som doktora, aby prišiel sem. Hej? Hm?
Odpočívaj, poklad môj. Kam to bude, señorita? Do Rosales. Pamätáš si na to, párkrát si ma tam viezol? Áno, señorita. Ako prikážete? Roberto, prepáč, ale myslela som si, že Veronika je ešte tu. Obidvaja v noci odišli, ale myslel som si, že sa vrátili. Obidvaja. Včera som ti to nepovedala, nezdalo sa mi to vhodné, ale... Ale Veronika tu s niekým bola. Netráp sa, poznám Veronikine avantúry. Ja som teda tú osobu nevidela, ale počula som krik, to môžem odprisahať. Ale niečo sa stalo, lebo potom prišlo volanie o pomoc. Kto je to? Asi lekár, po ktorého si poslala. No hej. Áno, to určite. Idem mu otvoriť. Kto je? To som ja. Čo by sme tu mali hľadať? Dôkazy. Ale aké? Napríklad fotky. A aké fotky, čo? Pozrite, Lara, spomínam si na nejakú Monikinu fotku, ktorá by nás mohla priviesť na stopu. Ale na akú stopu? Lara, začnite už radšej pracovať. Monika sa môže každú chvíľu vrátiť. Dobre, tak teda začneme? No tak, vy choďte tam do šatníka a ja budem hľadať tu. Dobre. Len pokoj. Zízaš, ako by si zbadala strašidlo. Si sama, alebo máš spoločnosť? Čo odo mňa chceš? Dozvedela som sa, že jeden môj priateľ je nezvestný, tak je možné, že je u svojej milenky. Mám šiestý zmysel, ktorý nezlyháva. Neviem, o čom hovoríš. A ja si myslím, že veľmi dobre vieš, o čom hovorím. Nepozveš ma dnu? Som veľmi, veľmi zaneprázdnená. Jasné. Ja si myslím, že niečo tajíš. Vôbec sa mi nepáči ten tvoj tón. Budeš ho musieť zniesť, pretože okrem iného mám pre teba veľmi zlú správu. Aha, no dobre. Tak mi ju povedz a vypadni. Včera zomrela tvoja sestra. Niekto ju zastrelil. Čo? Lara, viem, že tie fotky tu boli. Nemohli sa stratiť. Pozrite sa sem. Nie je to to, čo hľadáte. Ukážte. To je ono, Lara. Vidíte? A vieš čo? Ty si podozrivá, že si ju zavraždila. Na tvojom mieste by som si dávala pozor, pretože ťa každú chvíľu môžu prísť zatknúť. Veronika! Prišiel ten lekár! Veronika, veľmi ma to bolí! Je tam niekto? Señor San Miguel, tak hovorte, čo ste to našli? Našli sme toto. Pozrite sa na to, inšpektor. Kde ste to našli? Nedaleko chaty našiel ju jeden môj pracovník.
Budeme musieť to miesto znova prehľadať. Inšpektor, je to nábojnica zo zbrane, ktorou zabili moju ženu. To neviem a presne to zistíme až potom, keď urobíme balistickú skúšku. Koľko to potrvá? Zvyčajne nedlho. Toto je pre nás len nepriamy dôkaz. Señor San Miguel, bude lepšie, keď budete pokojní. Pretože takýto druh vyšetrovania si vyžaduje veľmi veľa času. A najhoršie je, že veľakrát jednoducho skončí v slepej uličke. Je tu niekto? Prosím, pomôžte mi, som zranený! Pomoc! Aj boha, Gabriel, čo sa ti stalo? Ako to vyzeráš? Isabela, prosím vás, dostaňte ma odtiaľto. Zrazilo ma auto a asi mám zlomenú nohu, veľmi ma to bolí. A čo tu robíš s Veronikou? Prečo nie si v nemocnici? Pretože ma tam nechcela odviesť. Sľúbila, že mi privedie lekára, ale uniesla ma, prosím vás, pomôžte mi. Tá ženská je šialená a tá noha vyzerá hrozne. Prosím vás, odveďte ma do nemocnice a poďme skôr, ako sa vráti. Nie, počkaj, zavolám políciu. Môžete mi povedať, čo to má znamenať? Čo sa to deje? Tvrdila si mi, že si sa zbrane nikdy nedotkla. Zase tá téma. Ty mi neveríš? Nie, neverím ti. Vysvetli mi, čo je toto. A nechod na mňa s tým, že je to fotomontáž alebo niečo podobné, pretože nie som taký idiot, ako si myslíš. Gabriel, ideme do nemocnice. Isabela, ďakujem. Ďakujem vám za pomoc. Nemusíš mi ďakovať, som tvojou dlžničkou. Ale dúfam, že si budeme kvit. A že týmto sa skončilo aj vydieranie, jasné, Gabriel? Áno, áno. Pozor na dieťa. Inšpektor! Inšpektor, poďte. Idem. Vyzerá to, že som našiel stopu. Pozrite. Podľa veľkosti stopy by sa dalo povedať, že je to ženská topánka. A mohla by poslúžiť ako dôkaz? Pravdepodobne. Inšpektor, a kedy sa to dozvieme? No hádam, o deň, o dva, možno aj o týždeň. Presne vám to neviem povedať. Celý týždeň? Nie, a nemôže to byť skôr? Señor San Miguel, chápem, že chcete urýchliť vyšetrovanie, ale v týchto prípadoch je lepšie neunáhliť sa. Gutierrez! Urobte mi fotku tejto šľapaje. Manuel, nehnevaj sa, že ťa obťažujeme, ale nemali sme sa už na koho obrátiť. Nerob si starosti, Rocío. O čo ide? Gabriel sa stratil. A my sa veľmi bojíme. Akože sa stratil? No, nedvíha mobil a ani nezavolal. Vôbec nič o ňom nevieme. A už ste niečo podnikli? Zavolali ste na políciu? Áno, už sme volali políciu, ale povedali nám, že musíme počkať 24 hodín, aby ho mohli vyhlásiť za nezvestného. A ja nemôžem tak dlho čakať. Marta, je mi veľmi ľúto, čo prežívate. Porozmýšľam a nájdem spôsob, ako vám pomôcť, áno? Áno, ďakujem, Manuel. Nemali sme za kým ísť. Veľmi ti ďakujem, naozaj. Len pokoj. Haló? Ahoj, Marta. Netráp sa. Práve som sa dozvedel, že Gabriel je s Veronikou.
S Veronikou. A kde? Na vidieku u jednej priateľky. Vidiek? Daj mi Gabriela, chcem s ním hovoriť. Bohužiaľ, Marta teraz tu nie je. Ušli. Ale je v poriadku a nemôžu byť ďaleko. Alejandra, Alejandra malička moja, obím ma, obím, obím. Nemôžem tomu uveriť, že Lucia už nie je medzi nami. Nemôžem tomu uveriť. Mama, kde si bola? Robili sme si o teba starosti, to nemáš ani toľko slušnosti, aby si zavolala. Santiago, pre Boha, teraz nie je čas na výčitky, nevidíš, že som zúfala? Aspoň prejav trochu úcty, veď zomrela tvoja teta. Drahá, chcem ti povedať, aby si sa nebála, nezostaneš sama. Budem pre teba ako vlastná matka. Ďakujem, teta. Prečo sa to stalo? Prečo sa musela stať takáto tragédia? Prečo? Alejandra, to nie je možné. Alejandra chce odtiaľto odísť. A nechcem, aby išla sama. Tak pôjdem s ňou. A kam chce ísť? Do Spojených štátov, samozrejme. A kde chceš vziať peniaze na cestu? Mama, to vôbec netuším. Ale urobím všetko, aby som ich zohnal. Pozri, David, nechcem ťa odhovárať, ale uvažuj triezvo. Víza neudelujú každému len tak na počkanie. No a naša finančná situácia... Dobre vieš, že ti nemôžem pomôcť. Ja viem, mama, ale tým sa netráp. Pokúsim sa získať štipendium. Ach, chlapče, neviem. Chápem celkom tvoje zúfalstvo. Ale v tomto prípade by si mal byť väčší realista. Mama, je celkom možné, že máš pravdu. Ale ja som sa tak už rozhodol. Chcem ísť za Alejandrou tam, kam bude treba. Ľúbim ju. Este amor tan grande, tuyo y mío, siempre vencerá. Monika povedala, že sa zbrane nikdy nedotkla? Áno. Pozri sa, čo som našiel. Lara, ak to bude nutné, zbúrajte aj dom, ale nájdite túto pušku. Musí tu niekde byť. Ako poviete, senor. A vravela, že nevie strieľať. Zrejme sme veľmi blízko k odhaleniu pravdy. Ďakujeme, Esteban. To dúfam, otec. Monika si nesmie presadiť svoje. Prestaň robiť cirkus, prosím ťa. Žiadam ťa, aby si rešpektoval moju bolesť. Tak ja ťa mám rešpektovať? Teba, aj keď si ušla so svojím milencom a my sme potrebovali zistiť, či môže zachrániť svojou prekliatou krvou vlastnú sestru? Nie som jasnovidka. Čo si vlastne chcel? Ha? Ako môžeš so mnou takto hovoriť v takejto chvíli? Práve som prišla o sestru, Roberto. O jedinú sestru, ktorú som mala. O jedinú! Tak už dosť. Vážení. Mládež. Prosím vás. Utíšte sa. Vzhľadom na posledné tragické udalosti, ktoré sa odohrali v týchto dňoch, sa škola rozhodla zrušiť slávnostnú ceremóniu. Senior Dolery, ale prečo? Veď my predsa nemôžeme za všetky tie nešťastné udalosti. Vážený, nebudem sa tu s vami hádať. Takže ma počúvajte. Verte mi, že vás chápem, ste mladí, pre vás je život večný. Ale v skutočnosti je krehký. Chcem, aby ste sa zamysleli nad svetom, v ktorom žijeme. A nad svojou zodpovednosťou za ňu. A prosím vás, nebuďte len zlým príkladom.
Želám vám veľa šťastia. Marta, zdravím ťa, tu je Isabela Dominguezová. Som v centrálnej nemocnici s Gabrielom. S Gabrielom? Prečo? Čo sa stalo? Mal nehodu. Ale nerob si starosti. Má poranenú nohu, ale už ho ošetrujú. Nehodu? Ako, Isabela, čo sa stalo? Podľa toho, čo viem, zrazilo ho auto. A nedostal sa včas k lekárovi. Ale neboj sa, už sa mu venujú, ale bude tu musieť nejaký čas zostať. Dobre, ďakujem vám za tú správu. Nemáš za čo, ale... Marta, ja už musím odísť, takže by si mala prísť za ním ty. Áno, áno, už tam aj idem, ďakujem. Rosio! Čo chceš? Mal by som ťa tu hneď zabiť, ale to by nestačilo, Monika. Postaram sa, aby si zvyšok svojho života hnila v base. Nebuď smiešný. Aj keby som zabila tvoju ženu, nikdy by mi to nedokázali. Vieš, že som obrnená svojou neohroziteľnou mocou. Počúvaj ty, ubožiačka. Tento raz ťa už zničím. Ja som ju nezabila. Neplač už, Alejandra. Máš mňa a máš môjho otca. Sme tvoja rodina. Máme ťa radi. Ver mi, Alejandra. Ďakujem. Santi, prečo? Prečo? Neviem, Alejandra. Neviem. Rád by som ti dal nejaké vysvetlenie, ale... Ale nemám ho, neviem. Ak v niečo veríš, mala by si dúfať, že tvoja mama je na lepšom mieste, ako je táto mizéria. Cítiš sa zle? Nie. Len som smutná. Pretože neviem si zvyknúť na predstavu, že už viac Luciu neuvidím. Áno, veľmi dobre ťa chápem. Je to hrozné. Hrozné. Taká tragédia. Preboha. Pozri, ale slnko zase vyjde. A niekto musí prevziať Luciine povinnosti. A ja si myslím, že nikto by to lepšie neurobil ako ty. Inšpektor, ďakujem, že ste ma prijali, aj keď som sa vopred neohlásil. Chcem vám odovzdať niečo veľmi dôležité. Pozrite sa. Toto je fotografia Moniky z poľovačky, na ktorej bola s otcom. Naučila sa to ešte za mladá a ako môžete vidieť, vie zaobchádzať so zbraňami. No dobré, veľa ľudí vie zaobchádzať s takouto zbraňou. No to áno. Inšpektor, myslíte si, že... Nábojnica, ktorú som vám priniesol, môže pochádzať z tejto zbrane. Vyzerá to tak, že áno. Ale nemôžem to potvrdiť bez jednoznačných dôkazov. No dobre. Gabriel. Pane Bože, čo je s tebou? Som už skoro mŕtvy. Ale čo sa ti stalo? Zrazilo ma auto a prebral som sa vo Veronikinom aute, ktorá mi slúbila pomôcť. Ale vzala ma na vidiek a nadopovala ma liekmi. Nemohol som volať, nemohol som nič robiť a vôbec som nevedel, kde som. Ale už si to oznámil polícii? Áno, teraz ju určite hľadajú. Myslím, že Veronika si dosť zavarila, pretože ju obvinia z únosu.
Monika, nečakal som ťa tu. Potrebujem pomoc. Mohol by si ma tu na niekoľko dní schovať. Skús si vypiť, si veľmi nervózna. Nečuduj sa, obviňujú ma z niečoho, čo som neurobila. Povedz mi pravdu, zastrelila si Luciu? Myslíš, že by som bola schopná strieľať na najväčšiu sokyňu pred svojimi priateľmi? Ha? Tak potom neviem, prečo sa skrývaš. Polícia ma podozrieva, sledujú ma, čo ma znervozňuje. Pod takým tlakom nedokážem uvažovať. A najhoršie je, že pre Estebana a Guillerma som sa stala hlavnou podozrivou. Ha? Je to dosť dôvodov na to, aby som na pár dní zmizla? Čo ešte chceš viac? Slovenské znenie vyrobilo Atis Studio.